Počas uplynulého víkendu od 20. do 22. januára sa v mestskej športovej hale v Michalovciach konal druhý ročník kvalitne obsadeného hádzanárskeho turnaja mužov pod názvom Vinland Cup. Pozvanie organizátora prijali 3 tímy, ktoré vo svojich krajinách figurujú na popredných miestach v tabuľkách. Okrem domáceho extraligistu sa turnaja zúčastnili aj momentálne 4. tím maďarskej ligy Tatabáňa Carbonex, líder českej extraligy Dukla Praha a 4. tím poľskej extraklasy Tauronstal Mielec. Vinland Cup sa odohral turnajovým spôsobom, keď si počas 3 dní družstva zmerali sily systémom každý s každým. Domácim hádzanárom sa na turnaji príliš nedarilo, hoci v prvých polčasoch svojich zápasov dokázali kontrolovať priebeh stretnutia, v druhom polčase už ťahali za kratší koniec. V prvom zápase nastúpili proti celku Tatabáne, ktorá rozhodla o svojom víťazstve v druhej polovici druhého polčasu, keď sa ujala 4-gólového vedenia 19-23. Na tento stav už domáce Michalovce nestihli reagovať a tak si 2 body za víťazstvo 25-22 na svoje konto pripísali maďarskí hráči. V sobotu potom hráči Vinlandu odohrali svoj najlepší zápas na turnaji proti českej Dukle Praha. V prvom polčase už aj s reprezentantom Urbanom zahrali kvalitnú hádzanú a s výsledkom 17-14 si vytvorili dobré predpoklady na zaujímavý výsledok. V druhom polčase však s verencom trénera Jana došli sily, český majster to dokonale využil a otočil zápas vo svoj prospech. Medzitým ďalšie vzájomné zápasy rozhodli o tom, že v posledný hrací deň sa o víťaznú trofej turnaja pobijú hráči Dukly Praha a Tatabáne Carbonex. V záverečnom vystúpení nestačili Michalovčania ani na poľský Mielec, ktorému podľahli 27-35. Treba však podotknúť, že v tomto zápase dal tréner šancu aj lavičke a proti poľskému týmu nehrali až 4 hráči základnej zostavy: Tibulevič, Kučer, Urban a Géci. Zverenci trénera Jana tak ukončili domáci turnaj s 3 prehrami a skončili na poslednom 4. mieste. Celkovým víťazom druhého ročníka Vinland Cupu sa stala maďarská Tatabáňa, ktorá v súboji po 2 dňoch neporazených celkov zdolala Duklu Praha 28-23. Poháre z rúk prezidenta klubu Rudolfa Gadomského a predsedu predstavenstva Stanislava Hudáka prevzali kapitáni jednotlivých družstiev. Vyhodnotený bol aj All-Stars tým turnaja, do ktorého sa z hráčov Michaloviec dostala výborne hrajúca spojka Vjačeslav Sadový.